Dobrý deň, vítam vás na našom stretnutí ku kalkuláciám. Dnes sa budeme zaoberať kalkuláciami manažerskými. Tieto predstavujú vyšší stupeň ako kalkulácie úplných nákladov, ktoré boli prezentované v predchádzajúcom videu. Ako sa postupuje pri tvorbe manažerských kalkulácií? V prvom rade potrebujete hlavnú knihu podniku s účtami a strediskami. Na základe hlavnej knihy a účtov vieme vytvoriť kalkulácie úplných nákladov a dostávame sa na úroveň prvú, to je tzv. Úroveň kontrolingu rozpočtu, kde je vhodné a použiteľné kalkulácia úplných nákladov. Tá presnosť je ale nižšia, keď urobíme transformáciu druhového členenia na kalkulačné, dostávame druhý stupeň kalkulácií, tzv. Manažerské kalkulácie. Tiež sa nazývajú kalkulácie neúplných nákladov, kalkulácie s fixnými a variabilnými nákladmi alebo kalkulácie s krycím príspevkom. Tu už potrebujeme transformáciu účtov z druhového členenia na kalkulačné. Pri zostavení tzv. Manažerskej výsledovky môžeme pristúpiť k samotnej kalkulácie, buď už na báze úplných nákladov, kde využijeme controlling na báze druhového členenia, čiže controlling rozpočtu, alebo kalkulácií produktov na báze manažerského členenia, tzv. Manažerských kalkulácií. Tretí stupeň je potom procesné kalkulácie, existuje ešte aj štvrtý stupeň cieľové kalkulácie. Keď máme kalkulácie na produkty, môžeme efektívne vytvoriť aj kalkulácie na zákazníka a posúdiť portfólio produktov na základe parametrov kúpna sila, rentabilita, kde ich môžeme zobraziť formou portfólia, otázniky, hviezdy, kravy, psy a dostaneme kompletný prehľad o produktoch, ktoré ponúkame na trh. Ako postupujeme pri manažerských kalkuláciách, vám ukážeme na príklade tohto softvéru. A čo je prvé, čo potrebujeme, je účtovná osnova. Vyberú sa účty 5, 6 a transformujú sa na kalkulačné členenie, ktoré je tu uvedené v stĺpci D. Musíte mať ale transformačnú schému, ktoré predstavuje manažerské členenie účtov. Ich označenie vidíte v stĺpci I a vyzerá zhruba nasledovne. Pri transformácii na kalkulačné členenie potrebujeme aj druhú základňu, a to vytvoriť si zoznam stredísk a pretransformovať ich na strediska výkonové a režijné. Výkonové označené písmenom V, režijné označené písmenom R. Tretie, čo k tomu potrebujeme, je zdroj dát. Tu vidíme zdroj dát, hlavnú knihu podniku, ktorá je v mesačnom členení, ale zahrňuje kompletne celý rok. Čiže potrebujeme vedieť účet, stredisko, koncový stav a mesiac. Následne tie dáta spracujeme a transformujeme do podoby kalkulačnej, do podoby manažerskej kalkulácie, kde sme účty a strediska stĺpca A B premietli do kalkulačného členia a vytvorili si zdrojovú databázu dát. Následne sa vytvorila príprava kalkulácie vo forme manažerskej výsledovky, ktorú vidíte na tomto obrázku. Je tvorená na báze krycích príspevkov, a to výnosy, variabilné náklady, krycí príspevok 1, osobné náklady, krycí príspevok 2, minus fixné náklady prevádzky alebo výroby, krycí príspevok 3, minus fixné náklady podniku, krycí príspevok 4, potom sú ostatné nekalkulované náklady ako predaný materiál, nejaké mimoriadne náklady, keď existujú, alebo rezervy. Dostávame EBITu, krycí príspevok 5, odpočítaním odpisov dostávame EBIT, krycí príspevok 6 a odpočítaním nákladových úrokov a daní dostávame hospodársky výsledok. Tento dokument sa nazýva príprava kalkulácie. Dá sa využiť aj inak, že si budeme sledovať výrobkové skupiny a krycie príspevky si vyrobíme aj pre výrobkové skupiny, ktoré máme k dispozícii. Následne potrebujeme poznať produkty. Základná tabuľka produktov obsahuje názov produktu, množstvo ročné alebo k danému obdobiu, ktorému robíme kalkulácie, priame náklady, tovar,
energie, ostatné priame náklady a priame mzdy. No a potom cenu na fyzickú jednotku. V prípade potreby je možné uviesť aj pracnosť. Transformáciou tých nákladov zo stĺpcov do riadkov dostávame vlastne samotnú kalkuláciu, ktorú vidíte tu na tejto schéme, kde máme výnosy z manažerských kalkulácií. Samozrejme sú to výnosy z produktov, preto tu dochádza k rozdielu 1 959 000 napríklad v tomto príklade a kalkuláciu produktu A vidíme v riadku 9. Čiže cena je 6 000 eur, objem produkcie 177, tu sú rozkalkulované na produkty 1064, je vlastne jednotková cena, sú náklady na produkty a tu vidíme celkové náklady, vlastné náklady, variabilné, osobné a fixné, variabilné náklady položkovite. V riadku 7 a 8 vidíme zrovnanie výsledovky manažerskej a kalkulácií. V niektorých riadkoch vychádzajú odchýlky a to je práve z dôvodu toho, že existujú aj tzv. Ostatné náklady, ktoré sú vo výške 1 959 000. No a postupne vidíme kalkuláciu krycia príspevku 1369. Na tomto produkte je napríklad KP1 261, 100 000 z toho tvoria mzdy rozkalkulované, jedná sa o priame mzdy, KP2 je potom 161 000 a tu vidíme vysoké zaťaženie fixnými nákladmi prevádzky, ktoré vlastne alebo výroby, ktoré máme rozpočítané položkovite a vidíme, kde nás to najviac zaťažuje. Takže vidíme každú jednu položku, v ostatných prevádzkových nákladov vidíme práve ten nedostatok. Tieto náklady je potom potrebné bližšie rozpísať. Dostávame sa k kryciemu príspevku 3, ktorý je už vlastne ukazuje, že produkt na základe manažerských kalkulácií je stratový. A k tomu prirátame ďalšie fixné náklady podniku 319 000, hlavne z logistiky alebo z výrobnej réžie, tu vidíme, či správy 149 000, máme stratu až minus 480. Potom už tie ostatné nekalkulované položky vidíme, ako nám znižujú ziskovosť produktu. Ak sa dostávame na konečný výsledok, ktorý by nám dávajú manažerské kalkulácie, a to je stratu minus 549 a strata z kalkulácie 2 milióny, čiže 55 000 nám vykazuje manažerská výsledovka, kalkulácie nám vykazujú 2 milióny. Môžeme postrehnúť, že to zníženie spôsobilo práve tie výnosy, ktoré neboli súčasťou kalkulácií. No a tu máme rentabilitu na báze krycieho príspevku 1, 25, 38, 16, 25, čiže je potrebné riešiť buď vyššiu cenu, alebo znížiť náklady, najmä náklady fixné. Tu vidíme náklady na fyzickú jednotku, ako sa zvýšili, čiže ceny máme, keď to porovnáme si v tabuľke, ceny máme 6 000, náklady na fixnú jednotku 6300, čiže potrebujeme buď lepšie nákupy, alebo lepšie rozložiť správnu réžiu. 5500, 5300, čiže tie náklady sú niečo nižšie a dosahujeme ten zisk 3814 a tak ďalej. Celkovo, keď to rozpočítame, ale výsledky sú nasledové, čiže tie náklady sú pomerne vysoké. Ak si to chceme pozrieť, je tu rozvrhová základňa, ktorú si môžeme nadstaviť. My sme použili rozvrhovú základňu, rozpis fixných nákladov pomocou krycích príspevkov. Tu ho vidíte v týchto koeficientoch. Tu je stĺpec, ktorý sa použil. Samozrejme je možné použiť aj na rozpis objem, cenu, percento predaja, hrubý zisk, pracnosť, príspevkové rozpätia alebo krycie príspevky objemovo. Týmto vlastne vytvoríme manažerské kalkulácie, ktoré správnu réžiu rozkalkulujeme
pomocou výkonových, čiže ak máme na výkonových skupine všetky náklady, ako vidíme v tomto prípade, tak tieto náklady potom rozpíšeme pomocou koeficienta tak percentuálne, aby bolo 1. Výsledky vidíme napríklad formou dashboardu, kde vidíme, ako postupne sa strácajú krycie príspevky, štruktúru nákladov na jednotlivé, na podnik alebo produkty, keby sme chceli, ako sú zložené tie náklady. Vidíme, že najväčšiu modrú plochu tvoria variabilné náklady 54% a 18% sú fixné náklady výroby a fixné náklady podniku taktiež 18%. 8% z toho tvoria osobné náklady a potom sú drobné. Priebeh a vývoj krycieho príspevku máme znázornené tu. Krycí príspevok podniku nám rastie, čiže si môžeme navoliť napríklad osobné náklady. Náklady osobné nám postupne mesačne klesajú, kumulatívne. Zelenou farbou vidíme ich rast. Podobne vidíme aj bod zvratu a vidíme na báze krycích príspevkov, tu zobrazených krycieho príspevku 1, že ten nám nepokrie celkovú výšku fixných nákladov, ktorá je vyššia. V prípade, že si chceme pozrieť zloženie na 4 produkty, je nadstavené tu, stačí zadať číslo produktu, ktoré chceme vedieť, napríklad 4, a sa nám v danom stĺpci objaví daná kalkulácia, sumárne variabilné náklady, krycie príspevky, a tu vidíme, ako sa to mení v grafoch. Krycí príspevok za podnik, krycí príspevok za produkt, vidíme, ako sa tu objaví strata, kde prechádza do straty. Vlastne už v tejto etape tu krycí príspevok 2 sa podnik dostáva do straty. To dokumentujú aj červené čísla pri kalkulácii produktov. Takže formou dashboardu dá sa veľmi efektívne zobraziť krycí príspevok a vyjadriť kalkulácie manažerské. Tento proces v prípade, že máte k dispozícii dáta, stačí trojedát, účtovná osnova, účty 5, 6 a transformácia strediska a zdrojová databáza, no a potom ešte údaje o produktoch, predané množstvo, priamy materiál, normy priameho materiálu, prípadne, že pracujeme s tovarom, energie, ostatné priame náklady, priame mzdy, ostatné všetko spracuje program. Veríme, že táto prezentácia zaujala a tento spôsob kalkulovania vás osloví. Používajú vo firme, je výborný a tá presnosť je oveľa vyššia ako pri kalkulácii úplných nákladov. Dávajú tieto kalkulácie pohľad nielen na samotné produkty, ale aj na celý podnik a tvorbu krycieho príspevku v podniku. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám príjemný deň.